V exkluzíve vám dnes ponúkneme príbeh podnikateľa, ktorý to od burzového predaja svetrov dotiahol až do rebríčka najbohatších Slovákov. Peter Krištofovič sa riadi starým známym učiť sa, učiť sa, učiť sa a úspešne šíri myšlienky Tomáša Baťu nielen u nás doma, ale aj v zahraničí. Keď som mal 15 rokov, tak zomrel môj otec a začal som robiť na stavbe. Klasicky som chodil stavať domy druhých ľudí. Vtedy som si tak hovoril, a ja by som chcel bývať v takom dome raz. Bola to manuálna, veľmi tvrdá práca. V roku 1994 si založil živnosť a začal podnikať na burze. Nie však finančnej, ale trhovej. Potom som predával knihy na ulici normálne pultovým predajom, keď som nevedel, čo lepšie robiť. Po nejakom čase však pribudla konkurencia a zisku ubúdalo. Prišiel však nápad ísť na prezentáciu nemeckej firmy do Prahy. Bola to v danom čase veľmi progresívna myšlienka. Jednalo sa o vytvorenie pobočiek na poskytovanie finančného poradenstva, čo v danom čase naozaj bolo pre všetkých úplne novum, vzhľadom na finančný trh, ktorý bol charakterizovaný iba pár poisťovňami, pár bankami. Ľudia nemali veľa možností investovať peniaze. Zrodil sa podnikateľský zámer, ktorý začal rozbiehať popri štúdiu na Ekonomickej univerzite. Bol schopný v danom čase výjsť na dlhé diely v Bratislave a zvoniť ľuďom na dvere a predávať im stavebné sporenie. Priznám sa, že tiež som si nemyslel, že to je to, čo by som chcel robiť celý život, ale bolo to nutné na to, aby som chápal tomu biznisu a mohol som ja potom vlastne školiť svojich ľudí, otvoriť si svoje pobočky. Trvalo dlho a padlo rozhodnutie osamostatniť sa. Po 4 rokoch v nemeckej firme som videl, že nie všetky veci sú tak, ako mi hovoria, plus mal som svoju predstavu o tom, ako tú službu robiť lepšie a práve preto som založil firmu, ktorá aj dodnes robí na trhu sprostredkovania finančných služieb. Získať ľudí, ktorí sa k nemu pridali, nebolo ťažké a všetci verili, že postupne bude záujem ľudí o finančné poradenstvo stúpať. Moja filozofia bola vždy vytvoriť priestor a ťahať ľudí za sebou, dávať im priestor, aby oni rástli, pretože ako nadšenec Tomáša Baťu uznávam myšlienku vybuduj ľudí a oni vybudujú firmy. V tom čase sa ponoril do štúdia odborných kníh, chodil na semináre, aj sám prednášal a snažil sa motivovať ďalších. V určitej fáze si moji ľudia prestali vážiť to, čo som pre nich robil, pretože to zobrali ako samozrejmosť. A moja snaha bola ukázať im, akú hodnotu majú tie 2 dní, ktoré strávim školením vlastných ľudí zadarmo. A preto som založil školiteľskú firmu, dal som ju na trh a vyhral som niekoľko konkurzov pre veľmi zaujímavé firmy a tým pádom som mal na faktúre doložené, pozrite sa, 2 dní môjho času stojí tieto peniaze a ja to pre náš spoločný úspech robím zadarmo pre vás. Peter Krištofovič sa od predaja poistných zmluv prepracoval až k vlastnej firme na poli finančného poradenstva, ako aj k prednášaniu na motivačných seminároch. Svoju pôsobnosť neobmedzil len na Slovensko, ale svoje podnikateľské aktivity presunul aj smerom na východ. Ono totiž platí väčší trh, väčšie možnosti. To, čo nás hnalo na východ, bola výzva. To bol ten naozajstný challenge, a ako byť úspešný podnikateľ, pretože my sme veľmi malá krajina. A myslím si, že veľa ľudí to tak ani neberie. To znamená, že úspech na Slovensku vnímajú, že hurá, aký som veľmi úspešný, ale Slovensko ako 5 miliónová krajina je ako, poviem, menšie mesto v naozaj veľkej krajine. A keď sme začali podnikať na Ukrajine, tak len Kyjev a okolie má 3,5 milióna obyvateľov. Na Ukrajinu sa dostal až po nie práve najpríjemnejšej skúsenosti v Čechách, kde väčšina aktivít stroskotala na spolupráci s nesprávnymi ľuďmi. Po úspechu so založením siete finančných sprostredkovateľov a poradcov na Ukrajine sa situácia zopakovala aj v Rumunsku, aj keď bolo potrebné zvoliť zaujímavú taktiku. Preto sme založili firmu v Londýne, aby marketingovo sme mohli prezentovať firmu so sídlom v Londýne, ktorá má centrálu pre strednú a východnú Európu v Bratislave, odkiaľ ja prichádzam a teraz tu zakladám firmu. Salve Group Londýn chce postupne významnejšie preniknúť aj na český trh či do Ruska. A aj keď sa Peter Krištofovič chcel asi pred 2 rokmi stiahnuť do úzadia a užívať si pozíciu akcionára, napokon si uvedomil, že bez podnikania nedokáže fungovať. Zamestnanci, spolupracovníci očakávajú, že vy ako šéf firmy alebo majiteľ firmy to nevzdáte, že vy to dokážete ustať, nech príde čokoľvek. Jednou z vecí, ktorú pochopil už na začiatku svojej kariéry, bola potreba neustáleho štúdia. Ja si myslím, že vzdelávanie je absolútny základ a bude dôležité navždy. To, že ľudia tomu prikladajú menší dôraz, ako by mali, je fenomén, ktorý sledujem v živote okolo seba.
Ja si však myslím, že každý človek, ktorý investuje do vzdelania, nemôže stratiť. Je to najlepšia investícia do seba. Sám chodí na jazykové kurzy, absolvuje množstvo seminárov po celom svete, chodí na lekcie rétoriky, učí sa o systémoch riadenia a organizuje motivačné prednášky. Netvrdím, že každý môže byť milionár, to podľa mňa nie je pravda. Ale každý sa môže mať o kúsok lepšie v oblasti, ktorú si vyberie. A k tomu viem dať stratégiu, technológiu, pretože aj sám som začínal na ulici, nepovažujem sa za výnimočného človeka od začiatku. Som z priemernej rodiny a jednoducho tým, že som prežil tú cestu hore, tak ma baví inšpirovať druhých ľudí. Uvedomuje si, že úspech, aký dosiahol, sa nedá len tak zopakovať, ale ak človek chce, môže ísť ďaleko, len nesmie svoju myseľ nastaviť negatívne. Tie ženské nevedia, čo chcú a neprestanú tým tajomstvom. Vy nám radšej nehovorte, čo by ste o nás hovorili. Ľuďom treba dávať pozitívne príklady. A tam ja cítim, že je problém. Ak v médiách neustále počúvajú, ako sa kradne, ako sa korumpuje, ako každý druhý zbohatol, poviem, nie kopírovateľnou cestou, tak potom áno, prečo by ten človek sa mal pozitívne pozerať na to byť bohatý. Ale na bohatstve nie je nič zlé, naopak. V exkluzíve sa dnes hovárame s Petrom Krištofovičom, ktorý má veľmi jasno v tom, čo treba robiť, aby sa človek stal úspešným. V jeho prípade sa dá úspech označiť 9-ciferným majetkom v eurách. Na Slovensku mu tak automaticky prischla nálepka Zbohatlík 1. To označenie zbohatlík vnímam negatívne, lebo za ním cítim negatívny podtón tej situácie, ktorú na Slovensku cítime. Ja sa za to, že som zarobil peniaze, nehanbím, pretože viem dokladovať každú korunu, ktorú som zarobil a vydrel som si to. Už sme to minule rátali 17 rokov, čo som začal sa snažiť zarábať peniaze legálnym, čestným spôsobom. A teda, ak niekto to vníma negatívne, tak ma to mrzí, ale neriešim to. Za najväčšie problémy súčasnosti označuje nízku sebadôveru ľudí, malú ochotu na sebe pracovať, aj ich malé očakávania od života. Dnes je oveľa silnejšia polarizácia bohatý, chudobný. Ako keby človek, ktorý má peniaze, automaticky mal napísané, to je ten zlý. A to si nemyslím, že je správne. Mladí ľudia potrebujú vidieť vzory, ľudia vôbec by mali veriť tomu, že sa dá zbohatnúť legálne, že sa dá naozaj z ničoho vybudovať nejaká hodnota, pretože je to pravda, dá sa. Na ceste za úspechom si splnil sny aj materiálneho charakteru, čo považoval za svoju dodatočnú motiváciu. Najskôr to boli hodinky a potom prvé drahé auto. Bol to Jaguar XJ, čo je podľa mňa jedno z najkrajších aut dizajnovo. A bola to zaujímavá situácia, lebo v danom čase som býval v jednoizbovom byte v Lamači a vonku mi stalo auto, ktoré bolo 3-krát drahšie, jak ten byt. A nikto to nechápal. Fanatizmus do aut zdedil po otcovi a splnil si aj ďalší sen a v garáži mal Ferrari Modena. To však vymenil za 4-miestny model, aby dokázal odviesť aj celú rodinu. Na cestovanie miniem najviac peňazí, pretože keď cestujete s rodinou, dve dcéry, čiže ako štvorčlenná rodina, vždy zaplatíte veľa za letenky, za ubytovanie a keď cestujeme niekoľkokrát do roka, tak to je to, kde asi míňame najviac a tak si vychutnávame život. Najradšej má Kaliforniu, konkrétne slnečnú Santa Moniku, kam sa rád vracia posledné roky. Kvôli jedlu a ľuďom chodí rád aj do Thajska. Hovorí sa, že peniaze kazia charakter. No, podľa mňa peniaze odhalujú charakter. Takže ak človek je dobrý človek a má peniaze, dokáže robiť ešte väčšie dobro. Ak je človek tak či tak zlý človek, tak peniaze len vyeskalujú alebo viacej dynamizujú jeho negatívnu stránku. Je človekom, ktorý nezávidí a očakáva, že ani druhí nebudú závidieť jemu a nemá problém vyjadriť svoj názor na akúkoľvek tému. Ja si myslím, že imidž je do značnej miery zanedbávaný na Slovensku v podnikateľských kruhoch. Mne bolo dané to, že ma vždy bavilo nejakým spôsobom sa venovať móde a obliekať sa, ale poviem sám podľa svojho vkusu, tak jak to cítim. Len 4% ľudí študujú aj po ukončení školy a to by Peter Krištofovič rád zmenil. Bytostne na to verím, že každý človek by dokázal viac, keby na sebe viac pracoval. V oblasti, ktorú on si vyberie. Ak chce byť niekto lepší rodič, tak nech študuje, ako byť lepším rodičom. Existujú fantastické knihy, má možnosť sa poradiť s mnohými ľuďmi a dokáže sa v tom zdokonaliť. Ak chce byť niekto lepší v snowboardingu, tak nech si nájde
čo najlepšieho učiteľa na snowboarding. Ak chce byť niekto lepší v podnikaní, nech odpozoruje od ostatných úspešnejších podnikateľov, ako byť lepší v biznise. A návod na úspech teda pre mňa je sebarozvoj. A je tu koniec. V exkluzíve aj naďalej pátrame po úspešných ľuďoch a ich životných príbehoch. Dôkaz o tom podáme už o týždeň. Zatiaľ sa majte a nezabudnite, kamkoľvek povedú vaše kroky najbližších 7 dní, nech vedú za úspechom.